vysely na sbírku obětků obcí z něj neskočí kretnickou zeměná na cena preddávného pozemku. Predávaného pozemku je rovnaká ako všeobecná hodnota predávaného pozemku stanovená podľa znaleckého posudku znalca inžiniera Petra Nováka číslo 25/2011. Kupujúci nie sú osobami podľa paragrafu 9 odstavec 6 zákona, článok 8.91 zbierky o majetku obchodných neskôrších predpisov. OC ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi a uzavrieť kúpnu zmluvu zodpovedná inžinierka Ilingová, termín 31.7.2011. Prenajú pozemku časti parcelného čísla KNC 1152/1, právna parcela číslo KNE 2297/12/20, zastávané plochy a nádvoria katastrálnych území Kremnica na Sedlne. Jarmíre Draguňovej za účelom uskladnenia palivového dreva, Ane Černianskej tiež za uskladnenie palivového dreva, Štefanovi Kondrovi, takisto Kondrovi Štefanovi tiež za uskladnenie palivového dreva. Pobe ukladá mestskému úradu oznámiť uznesenie mestského zastupiteľstva a realizovať uzatvorenie nájomnú zmluvu podpovedná inžinierka Ilingová, termín 31.7.2011. Ďakujem. Budeme hlasovať k tomuto uzneseniu, prosím, prezentujte sa. 6. Kto súhlasí s takýmto zmieným uznesením z výzvy? 6. 7. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyslené. Bod 11c sme vyňali z programu a bod 11d vyjadruje o dohodobí prenájom pozemkov z stredisko Skalka, Skalka Arena, Nesoro, Banská Bystrica. Ten bod, alebo ten sme rovnako prerokovali v pondelok, ale na to sa chcem spýtať, čo sa tým chcete vyjadriť. Čím sa páči, pani poslankyňa Volková? Rovnako, čo sme na tú preberali túto tému, na ktorú je sa nehlasovalo o návrhu uznesení a dala by si nový návrh na uznesenie. Nový návrh? Áno. Mi sa páči. Závod na uznesenie. Vo veku žiadosti spoločnosti Skalka Arena, tak by sa cesta 13. Bystrica, IČO 44212, 739, dlhodobý prenájom pozemkov v katastrálnom území Kremnica, stredisko Skalka za účelom vybudovania centrálneho parkoviska. Mestské zastupiteľstvo ukladá mestskému úradu spracovať ekonomickú a právnu analýzu zmluvných vzťahov medzi mestom Kremnica a spoločnosťami Pojmex Development Banská Bystrica, CLD SRO Banská Bystrica, Pojmex Invest Banská Bystrica, CTS SRO Banská Bystrica, s ohľadom na práva a povinnosti zmluvných strán, podstatné zmluvné dojednania a ich nenaplnenosť. Zodpovedný je magister Kríž a termín nulové zasadnutie mestského zastupiteľstva. Prípadne potom následne po týchto analýzach pozvať zástupcov spoločnosti chodiť na prezentáciu.
Popovej. Takže dávam hlasovať o jej pozmeňujúcom návrhu. Ešte to, čo sa chcem opýtať, prepáčte. To znamená, že všetky body uznesenia zrušíme toho pôvodného. Taký je váš návrh. Áno. Dobre. Takže budeme hlasovať o tomto pozmeňujúcom návrhu. Prosím, prezentujte sa. 6. 7. Kto súhlasí s pozmeňujúcim návrhom pani poslankyne Volkovej? 6. 7. Ďakujem. Konštatujem, že jej pozmeňujúci návrh bol jednomyselne schválený a teda už nemá zmysel hlasovať o tomto uznesení. Číslo 118. Mali by sme hlasovať o uznesení ako o celku. Máme pripravenosť, tak poprosím, nech sa páči. Uznesenie číslo 118, lomeno 1106, vo veci žiadosti spoločnosti Skauta Arena, ZRSRO, Partizánska cesta 3, 9401 Banská Bystrica, 44 212 79, od rohodobí Kremajov, pozemok Kata Sarovom území Kremnica, Stredisko Skauta za účelom vybudovania Centrálneho parku Vyska. Mestské zastupiteľstvo ukladá Mestskému úradu spracovať ekonomickú a právnu analýzu zmluvných vzťahov medzi mestom Kremnica a spoločnosťami Coimex, Developer, DVR, Development, Banská Bystrica, CLVZRO, Banská Bystrica, Kodnetku, Banská Bystrica, CTSZRO, Banská Bystrica. S ohľadom na práva a povinnosti zmluvných strán, podstatné zmluvné dojednania a ich naplnenosť. Zodpovedný magister Kríž, termín, úlohu zasadnutí mesta. Dobre, takže budeme ešte raz hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 6. 7. Kto súhlasí s takýmto zmieniu, uzneseniami z druhu? 6. 7. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo jednomyselne schválené. Prejdeme k ďalšej majetkovej záležitosti, a to je žiadosť o odkúpenie pozemku v katastrálnom území Kremnica. Žiadateľ je Josef Crcha, Ladislav Hruca a Vladimír Mičinec. Na účel prevádzkovania kultúrneho a informačného centra mesta.
vysvetlenie. Tento bod sa opakovane dostáva na mestské zastupiteľstvo preto, že som nepodpísala uznesenia týkajúce sa tohto bodu z predchádzajúceho zastupiteľstva, pretože som sa domnievala, že toto riešenie je pre mesto nevýhodné. Samozrejme, podľa zákona o obecnom zriadení môžu poslanci toto moje veto prelomiť, pokiaľ budú hlasovať kvalitetnou väčšinou za. To je na vysvetlenie pre ľudí, ktorí nie sú znali takto zákony. Mám k tomuto, prosím vás, ešte niečo z poslancov. Ak dovolíte, aby si som poznal, ešte dovolím. Ja som nevedel o žiadnej takéto akcii, to nebolo zverejnené. Ja už som to mohol pred pol rokom bezplatne dať ten priestor na informačné centrum. Sám by som to bezplatne ešte navrhol. To nie bolo publikované, to bolo nejak, asi tak nejako urobené bez nás o nás. Čiže môj samozrejme návrh ako platí a som ochotný dať Ak teda už poslancov nikto nemá, ja som písomné podobe pripravila pre poslancov materiál, ktorý vysvetľuje pozastavenie výkonného uznesenia mestského zastupiteľstva, tí, ktorí sa toto týkali, vlastne ďalšie dva vyhrývali a boli naviazané na to prvé uznesenie. Ak dovolíte, ja by som ešte raz zhrnula. Vo februári, keď sme o tomto zámere začali robiť, upozornila som na to, že tu bude dochádzať ku konfliktu záujmu. Jednak to isté, čo podal pán Janovský, ten výber sa mi nezdal transparentný, pretože sme neponúkli možnosť uchádzať sa o prenajatie priestorov pre kultúrne a informačné centrum. Ďalší dôvod, pre ktorý považujem uznesenie za nevýhodné, alebo ten nájom za nevýhodný, je nejasnosť výšky nákladov na kúrenie, pretože ten výpočet spotreby elektrickej energie na kúrenie je odhadovaný vo výške okolo 1800 eur, ale uvažovalo sa len o 6-mesačnom kúrení, čo v týchto priestoroch pravdepodobne bude viac. Nejasná je otázka prípravy konštituovania oblastného združenia cestovného ruchu a zapojenia nášho kultúrneho informačného centra do tohto združenia a jeho fungovania. Musím povedať, že keby tá nájomná zmluva bola uzavretá na dobu neurčitú, tak viem si ešte predstaviť, že by som ju vedela akceptovať. Pretože keby sa ukázalo napríklad, že to kúrenie je drahšie, ako sme si mysleli, tak my môžeme povedzme priebehu toho mesiaca vypovedať. Takto je nevypovedané, že to bude 5 rokov. A toto považujem za nevýhodné pre nás. Že sa zaviaže k niečomu, čo nevieme, ako sa bude vypovedať. Preto som uznesenie nepodpísala. Keď trváte na tom, že chcete o tom znovu hlasovať, asi by bolo dobre, máte tie uznesenie, pani Škodská, prosím vás, znovu prečítajte, aby sme museli hlasovať také podobe, ako boli. Nech sa páči.